Otci, ja sa za nikoho vyberať nebudem. Budem slobodná matka a hotovo. Mohla si byť slobodná matka, kým bol otec Dalibor. So Sergejom nemôžeš. Áno, a prečo nemôžem? Dalibor ušiel, ale henten krpec ušatý býva o pár domov ďalej. Keď si ho vybrala za milenca, môže byť aj tvoj muž. Ale ja som si ho nevybrala. A kto? Ja? No prosto stalo sa. Stalo sa? Ale to nie je banánová šupka, že sa na ňom šmykneš a húp, spadneš mu na banán. Prosím? No, dobre, upokojíme sa. Ja už toho sa naupokojoval dosť. Stačilo. Je treba prevziať zodpovednosť. Ale ja tú zodpovednosť preberám. Ja to dieťa porodím a sa o ňoho sama postaram. Ty budeš hrdlačiť okolo malého a jeho tatko bude o 500 metrov ďalej? No a čo? Vicky, ja nie som nadšený z toho, že očenášovci budú naša rodina. Ale ľudia nás roznesú v zuboch. Vezmeš si ho za muža ešte pred pôrodom. Je to jasné? Nie! A kašlem na očenášovcov aj na celé vaše dedinské zvyky. Nikto mi nebude hovoriť, čo mám robiť. Je to moje telo, moje dieťa. Kam ideš? Čo si? Kam ideš? Idem sa s ňou porozprávať. Tebe to veľmi nejde.